Ahojte, vítam vás vo videonávode Hiking.sk pre turistickú mapu. Dnes si ukážeme, akým spôsobom sa dá v mape naplánovať túra pomocou služby Hike Planner. V prvom rade sa nazumujte do oblasti, o ktorú vám ide. V našom prípade to bude Kráľová Hola. Pravým tlačítkom myši vyberieme miesto, odkiaľ chceme začať. V našom prípade Šumiac. Robí sa to pomocou myši. Pravým tlačítkom klikneme niekde v blízkosti Šumiacu, ukáže sa nám menu, klikneme na Začni trasu a do mapy sa pridá zelený špendlík. Rovnakým spôsobom pridáme medzibod, špendlík bude žltý. Následne, ako ukončenie, pridáme červený špendlík a v pravom menu vyberieme najkratšiu vzdialenosť ako optimalizačné kritérium a klikneme Vypočítať. Mapa nám ukáže, že pôjdeme hore po modrej a dolu po červenej značke. My však chceme cez Kráľovú skalu. Pridáme medzibod pravým kliknutím a následne vidíme, že medzi medzibodmi sa nám pridalo toto rázcestie. Teraz vidíme, že Hike Planner nám to naplánoval cez Kráľovú skalu dole po zelenej značke. Môžeme pomocou ťahania myši vymeniť tieto dva body, Kráľovú holu zameniť s Kráľovou skalou a zo Šumiacu pôjdeme najprv po modrej, potom žltej a potom zelenej hore a po červenej dolu. Opätovným vymenením sa nám to zase zmení do pôvodného stavu. Nižšie vidíme výsledky vyhľadávania a podrobnosti. A takisto výškový profil, ktorý X-kom čiernym môžeme vypnúť, ak nám zavádza vo výhľade. Takisto môžeme si pridať ako ukončenie trasy Šumiac, teda chceme ísť okruh. A mapa nám to vypočíta hore aj dolu do rovnakého bodu. Ďakujem za pozornosť a prajem príjemné plánovanie túr s turistickou mapou.